Ďakujem asistentke. Idete pokračovať v ďalšej procedúre. Ako ste zatiaľ spokojná s tými, ktoré ste absolvovali? No zatiaľ som veľmi spokojná. Cítim na postave, na oblečení, že som schudla. Cítim sa výborne a hlavne mám na telefóne pani doktorku, ktorá mi vždy pomôže. Moja rodina ma veľmi podporuje. Takže okolie ako na to reaguje? Okolie na to reaguje výborne. Z každej strany mám podporu. Manžel mi kupuje ovocie, jahodky, rozmaznáva ma, stará sa o mňa. Upravovali ste nejako aj životný štýl? Samozrejme. Upravila som pitný režim. Už pijem čistú vodu, dosť veľa, a jem 5-krát denne v malých dávkach. Takže som veľmi, veľmi spokojná. Super, keď ste spokojná, nech sa páči, pokračujte, aby boli výsledky ešte lepšie. Pani doktorka Moravcová nám teda povie, že ako veľmi sa prispôsobil ten váš nielen jedálniček, celý životný štýl, ale všetko ošetrenie. Dobré ránko. Dobré ránko prajem. Musím pochváliť pani Terku, je skutočne výnimočná žena, ktorá si vzala do hlavy, že ozaj pôjde do toho. Veľmi dobre sa s ňou spolupracuje, dohodli sme so sebou pitný režim plus čo má jesť a ako jesť. Veľmi dôležité je, že začala piť čistú vodu a nebublinkové minerálky, ktoré vlastne, keď si pijeme tieto nebublinkové minerálky, nám spôsobujú vlastne pocit hladu. Takže veľmi dôležité je ten pitný režim, čo ona začala absolvovať. Veľmi fajn je, že okolie ako manžel spolupracuje a po ošetreniach všetkých, ktoré máme za sebou, máme slubovaných 4 cm dolu, čo sme slubovali minulý týždeň, a ona dokázala 5. Takže je to naozaj zodpovedný klient, keďže dokázala ešte viac, a je teda preukázateľné, že naozaj dodržiava to, na čom ste sa dohodli, áno? Určite je to na karte klienta, kde vždy zaznamenáme. To si pozrieme, milí diváci, tu si môžete pozrieť na tomto papieriku presne, ako všetky výsledky, alebo teda konkrétne aj miery pani Terky vyzerali a ako sa neustále menia. V tomto budeme aj ďalej pokračovať, pretože tieto ošetrenia absolvovala zatiaľ, alebo teda absolvuje zatiaľ iba 2 týždne, ale bude ďalej pokračovať. Takže čo konkrétne absolvovala, aké výsledky to zatiaľ mala a čo ju ešte čaká? Tak začali sme razovou vlnou, kde vlastne sme začali bojovať s celulitidou na dolných končatinách. Vždycky potom ošetrenie nasleduje, teraz čo vidíte pani Terku v lymfodrenážnych nohaviciach, kde vlastne spravíme posun lymfodrenážny a vlastne tým pádom tie metabolity z tela odídu skorej. Áno, vidíme, že je naozaj veľmi spokojná. Milí diváci, môžete to vidieť, ak sa pozriete na ten krásny úsmev. Určite si nás nenechajte ujsť až za pol hodinku, pretože vám prinesieme svetovú novinku v raste myhalníc. Wow, takže svetová Ale ináč Dianka má pekný úsmev tiež. Áno, bez debaty. Inak sa mi páčila, pozri sa, takýchto kreatívnych kameramanov máme a za chvíľu vám aj ukážeme, že ako to vyzerá. Takto, priatelia. Takto vzniká umenie u nás v televízii. Super, dole. Takže pozrieme sa opäť raz. Inak všimli ste si, že všetky baby tam sa iba hýňajú. Ja neviem, čo im tam dali dnes ráno, ale veľmi zábavná forma. Tak sa budeš hýňať aj ty, pretože naša Niky sa stretla s jedným úžasným človekom z Hollywoodu, ktorý je kameramanom a režisérom. Áno, presne tak, bol to úžasný zážitok, pretože toto sú filmy z dielne pána Michala Seresina. Je to hollywoodský kameraman aj občasný režisér. A toto je len malá ukážka, ale toto bol asi najväčší hit, pod ktorý sa podpísal Harry Potter a ten utečenec, či čo to bol, väzeň z Azbakanu. No ale pán Seresin neprišiel do Bratislavy nakrúcať, prišiel prezentovať svoje víno. Pretože tento človečik, ktorý bude mať tento rok 70 rokov,